Holíckí basketbalisti sa v sobotu predstavili na domácej pôde posledný krát. Hrali proti mladému mužstvu z Bratislavy. Aby naši basketbalisti postúpili do záverečného turnaja druhej ligy, museli vyhrať. Tento cieľ aj splnili. Vyhrali 99-68. Dnešný zápas bol z tých pre nás ľahších. Super bol síce behavejší, ale menej skúsený, takže víťazstvo bolo celkom, myslím, zaslúžené a sme radi, že sa rozhodlo už v prvom polčase. Svoju spokojnosť vyjadril i Mário Jaborník za všetkých hráčov. Zápas bol celkom nervózny, trošku nám viazli prihrávky. Super bol rýchly, agresívny, ale vďaka umnej hre a nejakej zohratosti sme to prekopli na svoju stranu a v kľude, myslím, sme to dotiahli do víťazného konca. Na zápas sa prišiel pozrieť i primátor mesta, ktorý povzbudzoval športovcov a na konci sa spolu s nimi i náležite radoval. Tak myslím si, že táto basketbalová sezóna naplnila na očakávanie všetkých, ktorí čakali dobré výsledky, aj úspešný koniec, čaká nás ešte jeden zápas vonku a myslím si, že tá finálová štvorka bez nás nebude. Tentokrát sa to hraje v Kežmarku a držím našim chalanom, aby im to ten reparát za tú predchádzajúcu, ktorá sa stala, hrala v Holíči a v tom finále sme prehrali od tých pár bodíkov, že bude reparát úspešný a že prinesú ten pohár. Ale už úspech je, že sme sa dostali do tej finálovej štvorky. Basketbal spolu s atletikou a streleckým športom a samozrejme aj boxom patrí medzi tie úspešné športy, ktoré dobre reprezentujú nielen svoje kluby, ale hlavne mesto Holíč a za to im patrí veľká vďaka. Takže ten dnešný zápas spolu aj s tou diváckou kulisou mal svoju úroveň a za to ďakujem nielen hráčom, ale aj celému realizačnému tímu nášho basketbalového dielu. A čo nás ešte čaká, alebo teda vás, športovcov? My máme vlastne pred sebou posledný zápas tejto sezóny a s najväčšou pravdepodobnosťou by sme mali postúpiť do finálového turnaja celoslovenského, kde budeme, myslím, v Kežmarku bojovať proti najlepším dvom družstvám z východného Slovenska a k nám sa pridajú pravdepodobne Bánovce. Basketbalistom blahoželáme a veríme, že i naďalej budú vyhrávať.